No pán Prísličník, kde utekáte, prosím vás? Ideme na ďalší zákon. A ako, jasne, ja chcem podať oznámenie. Oznámenie o tomto pánovi. Nie, nie, vy ste tu, vy ste tu, vy ste tu, ja žiadam, aby ste to vlastne... Ukludnite sa, nekričte. Aha, páchateľ, dívajte sa, páchateľ nechce, vlastne riešiť, čo videl to protiprávne konanie tento policajt. Vy sa môžete tak hanbiť, že ste videli protiprávne konanie a nechcete to riešiť. A uteká, nezapíše ani totožnosť páchateľa. A Považská-Bystrická policia. Hanba takýmto ľuďom. Hanba takýmto vlastne... Toto sú policajti, to sú nie je žiadny policajti, ale toto sú vlastne z gerba a bez svetiel. Bez svetiel. Bez svetiel ide. Toto nie je Považská-Bystrická policia, ale to je, sú vagabunti. Nič iné. Bo to sa ani nedá povedať. Títo vagabunti. Keď Robert Fico hovorí hociaké slova, takže prečo my by sme nepovedali týmto ľuďom, lebo videl teraz protiprávne konanie, ktoré mám nahlásené, že ma bude vlastne urážať, ponižovať, na mieste to chcem riešiť a tento vlastne človek, alias vagabund, to nechce riešiť. A ľudia sa ich boja, preto si dovolia, alebo aj teraz, aha, však je ráno, všetci majú zapnuté svetla, oni svetla zadne nemajú. Keď to urobíte vy, už dostanete obrovskú pokutu. Najhoršia z najhorších Považsko-Bystrických polície, Považská-Bystrica, tomto Trenčanskom kraji, to, čo sa hovorí, je odjakživá pravda. Najhorší z najhorších. Som v živote nevedel, to sa robí na západe, že tu, vlastne keď komunikujem ohľadom inej veci, tu sa pristaví taxikár a predo mňou vulgárne bude nadávať. A pritom vedia veľmi dobre, že na YouTube všetko dávame, že všetko si kamerujeme, aj s utajenými kamerami. A ten druhý, čo sa nedá iný povedať, taký som vagabund, keď používa slova. Takže toto je Považsko-Bystrická policia. Tu sme riešili protiprávne konanie, čo alias nekonali v tých veciach. A tu počuje policaj, že z ničoho nič mi vulgárne nadáva. No to som ešte nevidel. Toto sa robili v 90 rokov, že prišiel vlastne nejaký vagabund a pred policiou vás mlátil alebo vám vulgárne nadával a policaj príde a pozerá sa, nič nekoná. No toto presne urobili teraz, čo mám nahrávky a tie nahrávky skončia na inšpekcii.